Ahojte, dnes si ukážeme, ako pridať kreditku do Facebook Ads. Prvým krokom je, že si otvoríme teda Facebook Business Manažéra. Ak si na domovskej stránke, tak vľavo cez znak troch paličiek klikneš na fakturácie. Zobrazí sa ti stránka s platobnou aktivitou. Tu neskôr môžeš vidieť a môcť aj stiahnuť faktúry, budeš vidieť status platieb a podobne. My sa ale potrebujeme dostať do nastavenia platieb. Takže zobrazia sa ti nastavenia platieb, kde už klikneš na pridať spôsob platby. Zobrazí sa ti niekoľko okien, kde je potrebné vyplniť tvoje údaje o platobnej karte. Keď ich vyplníš, tak klikneš teda na uložiť. No a v prípade, že kreditku už máš v účte pridanú a chceš ju len upraviť, alebo teda aktualizovať, tak klikneš na tlačítko upraviť a v okne, ktoré sa ti zobrazí, vyplníš teda aktuálne údaje. Ak potrebuješ kreditku, ktorú už máš teda pridanú v účte, zmeniť za inú alebo ju jednoducho odstrániť, tak klikneš na ikonku odstrániť, pričom sa ti teda vypnú reklamy a kreditka sa ti odstráni. Tak, a máš to.